Takže ľudia, sme v novom fitku v Jofi Gyme. Sme teraz v šatniach, máme tu skrinky do 24, akože je to také dobré, ale nie je to teraz len veľa ľudí. Dobre. Skôr žiadny by si chcel povedať. Tak žiadne ľudia nie sú. Čo ti dáva? Jaké zrkadlo? Tu spravíme posing. Jedna sprcha, druhá sprcha. Počkaj. Jedno vecko, som využil. Ja som ho obsral. No, ale... You're my perfection. See, I need you like the radio. You keep the beat alive. Gotta have you like the stereo. I need you in my life. Hey, you're my obsession. 'Cause baby, you're my melody so sweet. Hey, you're my obsession. Takže prvý cvik ideme tento cvik na biceps, neviem čo to je, proste ideme ho, neviem ak sa volá a ideme 2 série a potom pôjdeme ďalší cvik na biceps. Teraz sme si zobrali jednu ručku, ideme teraz cvičiť šírku bicepsu, čo sa týka takto na lavičke šikmo, je to dosť dobré, lebo zdvíhate tú činku len bicepsom a ničím iným, že čelom sa nadvihujete či čo, proste. Teraz ideme cvičiť triceps, zobral som si takto do adaptér tyč. Dali sme si tam full stack, lebo však mám silný triceps, jak inak. Every day.
sme išli vyskúšať tento nový cvik, čo je v tomto Yofi Gyme na triceps, aj trocha na hrudník, ale viac na triceps akože. Tam by sme mohli tiež dať full stack, ale nešiel som full stack, dal som si o jednu tabličku menej. Tlaky na ramena, vybral som si stroj, lebo jednoručky viem ísť aj v našom dedinskom fitku, ale tento stroj mám dosť rád, lebo je dobrý proste. Tam som išiel nejakých 20 alebo 25 kg na to, tiež 2 série. Встречать рассветы на крыше многоэтажных квартирах, выбирать сериалы на вечер и ощущать, как мы дышим. Как я устала от этих флешбеков и затертых треков. Заплетаю в пучок свои волосы и надеваю конверсы. Гулять пойду сама не... Ideme rozpašky na ramená s krásnymi starýma old school kovovými jednoduškami. Обескуражена драмой, не досчитаю на пальцах кольца. Разобравшись в себе самой, я убью своего лжеца. Ночами я плачу от мыслей, опять мой день бессмыслен. Снова это апатия, это будто проклятие. Гулять пойду, сама не пойму, куда я иду. Не знаю, я не знаю. Máme hrudník, zase stroj, lebo však jednoručky môžeme ísť hoci kde a hociakom fitku, ale tento stroj je dosť výnimočný, lebo ani v Krokute, ani v LZ fite ho nemajú. Takže dal som si nejakých, čo ja viem, 25 kg asi a tiež po 2 série. Гулять пойду, сама не пойму, куда я иду. Не знаю, я не знаю. Гуляю, встречаю, не набегаю, скучаю, я очень скучаю, как я голову свою забиваю. Гуляю, встречаю, не набегаю, скучаю, я очень скучаю, как я голову свою забиваю. Ideme teraz môj najobľúbenejší cvik na hrudník a to je back deck. Tento bol dosť zvláštny tým, že mi skoro dotrhal ruky kvôli tomu, že má 2 metre alebo 4 skôr. Proste strašne dlhé a nedá sa to ani skrátiť, len sa to tak dá ohyňať tie, za čo to držíte, uvidíte na videu.
Teraz som išiel tento cvik na chrbát, výborný cvik, neskutočne dobre spravený stroj. Ľúbi sa mi to, že to môžete ísť tou jednou rukou a spraviť ten plný náťah a dať ho naspäť. Takže mega cvik. Posledný cvik, ktorý nás čaká v tomto videu, bol tento na kladke, nebol to pack deck, ale išli sme takto s tou trojnožkou, alebo ak by som to mal nazvať, výborný cvik. Fakt akože chodím ho niekedy, ale u nás nemáme takú tú spojenú trojnožku, musím si to tak poskladať divne, ale toto bol mega cvik. Točka, dobre. Takže, jak to hodnotíš? To fitko by som povedal, že od 0 do 10 9. Niečo mi tam chýbalo, bolo to akože fakt dobre podľa mňa za mňa. Cviky aj stroje boli dobré, aj šatňa bola dobrá. Svetlo tam je tiež dobré. A tak ty to ako hodnotíš? Kamo, úplne ideálne. Ja som na to fitko strašne moc zvyknutý. Jedno, čo tam je pozitívum je, že sú tam lepší multipress. Multipress je tam lepší? Lepšie ako v 365. V 365 to bolo úplne na hovno, to som zabudol. Ja, to je pravda, on tam bol trasný. Aj recepcia bola dobrá. True shit. To zasnežené Moravce
Takže toto video je u konca, ďakujem, že ste si pozreli toto video a s vami sa lúči ja a Čau. čaute.